No. Čaute, čaute. Chystám si jedlo. Chystám si predoperačné jedlo. Pretože dnes idem na operáciu očí. A tieto okuliare, ktoré už nedržia a nemajú žiadnu fazónu, dnes odkladám. Veľmi sa teším. Bola som si ráno zacvičiť. Nikomu to nehovorte. Ale teda... Veľmi dobre sa cítim, veľmi ma to nabilo takou pozitívnou energiou. Dnes je inak celkovo veľmi pekný deň, aj počasie je veľmi pekné. A taký dobrý vibe je vo vzduchu, by som povedala. O jednej mám operáciu, tá operácia sama o sebe nie je vôbec dlhá, trvá fakt krátučko, takže uvidím, že kedy sa vrátim, ale pre istotu teda snackovať treba, nájsť sa treba, že vraj dostajem nejakú tabletočku, takže som si povedala, že musím mať neplný žalúdok. Tú operáciu očí si riešila už dlhšie na Instagrame. Aké boli názory? Skôr prevyšovali tie pozitívne či negatívne? Odhovárali ťa ľudia, povzbudzovali? Vieš čo, ja keď som prvý, inak to začalo úplne tak nevinne. Ja som dala taký príbeh, bola som totiž to mojim chalanom kúpiť jesť v takom nejakom fast foode. A pozerám na tú tabulu a tak si znova uvedomím, že vlastne na ňu nevidím. A hovorím si, demit, však mám šošovky, prečo na to nevidím? Takže... Toto som zozdieľala, to bola iba čisto taká akože myšlienka a veľmi veľa ľudí mi začalo na to písať, že však prečo než na operáciu. Ja som bola, ako to bolo úžasné a tá debata sa nejako rozprudila a si vraví, že no dobre, Olivia, akože už si toho zvládla podľa mňa dosť v živote na to, aby jednu operáciu oči si nedala, no nehnevaj sa, tak už je čas. Takže som si spravila taký prieskum, vybrala som si viacej kliník, ktoré som si tak nejak zhodnotila. Vyšla mi táto klinika ako pre mňa najvhodnejšia a spojila som sa vlastne s klinikou Veselý. A dohodli sme si predoperačné vyšetrenie, ktoré bolo inak veľmi, veľmi príjemné. Pani doktorka bola úžasná, to mi iba potvrdilo, že naozaj ten výbor bol dobrý. Zodpovedala mi mojich milión otázok, bola veľmi aj taká ľudská, čo ja veľmi cením, lebo ten človek potom sa tak inak cíti celkovo v tej situácii. A dokonca sa vraví, každý tak vraví, že videla si už niekedy, že očný lekár nemá okuliare, všetci nosia okuliare, nikto si oči operovať nenechá. A práve táto pani doktorka oči mala zoperované a dokonca operovala aj polovicu svojej rodiny. Takže to je, neviem si už predstaviť, čo môže byť lepší a väčší dôkaz toho, že to tam naozaj vedia. A dohodli sme si termín a ideme na to. No. Každopádne, mala by som byť v strese, stále sa tak opakujem, že no, tak kedy to príde, lebo však už je 11:30, takže o hodinu a pol už budem vidieť, ale nie som, no strašne sa teším, veľmi, nemôžem hovoriť strašne, veľmi sa teším, pretože ja som naozaj, že nikdy, alebo nepamätám si to obdobie, že by som videla, takže naozaj úplne od útlaho veku som bola slepá ako patrón. Takže sa teším. Začne ma troška stres. Ale že vraj idem posledná, takže hlava Bohu, lebo meškáme. Čo som videla vlogy, tak všetky boli také, že... Alebo teda všetci tí pacienti sa zázračne posadili a videli, takže takto si to predstavujem. Ja sa strašne teším, fakt. Veľmi. Toľko som udala. Strašne málo sme spali s malým zasa. Ale naschvál som si povedala, že možno je dobré, lebo po operácii, keď prídeme, tak si hádam pospím. Aj sa to odporúča 2-3 hodinky si pospať, že je to
fakt úžasné, akým spôsobom dokáže to oko regenerovať rýchlo. Alebo v podstate... ja si to predstavujem tak, že teda, keď prídem domov, teraz neviem, či som ti to hovorila už. Už som celá domilená. Tá regenerácia je úplne úžasná v tom, že vlastne ten zásah oka trvá síce krátko, ale však je tam ten zásah toho, do toho oka. A potom 2-3 hodinky je tam nejaká akože taký pocit palenia alebo štípkania. A možno aj bolesti uvidím, však každý to má asi inak. A potom to odznieva a vlastne už večer podľa mňa po takej 18-19 hodiny už začnem vidieť aj tak ostrejšie, že je to neuveriteľné, ako rýchlo sa dokáže to oko schopiť a dať do poriadku. Halusupná. Chcela by som si láhnuť a veľmi by som chcela zaspať, len neviem, či ja tým môjim nastavením mysle, že budem mať aj eufóriu, že už mám potom a tak ďalej, či budem schopná. A tak budem sa snažiť. Ale vidíš, že som unavená, tak však mala som aj tréning. Tak možno zaspím aj na operačnom stole, čo ty. Ale nie, to by som nemala. Začínam sa cítiť fajn. A nie, v pohode. Strašne sú milí všetci, že? Teším sa. Už mám čo robiť, aby som tu nezaspala. Ešte to rádio do toho pustené. Sa cítim ako také vtáča. Lietajúce v oblaku. Akože odpadla som, to je neuveriteľné, odpadla som, skvelé. A hlavne ten prístup, proste to je,
Pán doktor je úžasný. Ale nebudem ho toľko chváliť. Nie, že... Šťastná mrkva, ktorá prináša nový zrak. Ja som sláčala. Ani nie, ani som si nevedomovala. Fakt som sa snažila sa sústrediť na to, lebo človek má stále taký pocit, že aj napriek tomu, že máš to oko zapečatené, že aby si neurobil chybu, že sa nepozrel niekam inám, takže sa snažíš sústrediť na to, aby bolo všetko 100%. A fakt, ja normálne akože už vidím. Je to také mliečne. Hej, je to také mliečne, ale... Ale akože... Ja odpadnem. Bolo to masakrálne? Ale akože však ja, človek vidí, ako ti vyťahuje tam tie, aj tú malú pinzetku, ale... To vidíš... Jedine čo, akože však človek cíti taký ten potlak, ale nie je to bolesť. Tak je to umrtvené. Asi preto. Asi keby, že nemám tie kvapky, tak by to možno troška bolelo, ale... Roky. Ideš do toho. Už rozumiem, prečo mi všetci písali, že jediné, čo ľutujú na tom, je, že išli na tú operáciu tak neskoro a čakali. Naozaj. A to som 3 minúty po operácii a začínam vidieť. Je to mliečne teda, ale však som naozaj priamo po operácii, takže... Wow! Aký som bola klient? Klient není úplne dobré slovo, môžeme hovoriť o tom, aký si boli pacient. Tak pacient, pardon. Boli ste super, akože dali ste to tak, ako málo kto. Veľmi, veľmi, veľmi pokojným spôsobom ste to prešli. Jak nôž maslom. Hej, zvyknú tu ľudia plakať niekedy? A väčšinou nie, ale mali sme už také veci, že sa rozplakali potom, keď zrazu videli, že vidia. Hej, ja som mala inak tiež na malé, lebo ja som naozaj neverila, že uvidím hneď, ale ja ťa vidím, akože reálne všetko vidím. Ja, to sa mi v živote akože nestalo, takže je to emočné určite. A ako som na tom s očami momentálne? No momentálne si na tom tak, že hodinku, dve to bude trvať, keď sa to zahojí. Čiže hodinku, dve môžu byť tie oči také trošku citlivejšie, ale večer môžete krajať cibulu, variť, pozerať telku, večer ide Dunaj a zajtra ide fotbal, takže všetko, čo len chcete, môžete robiť. A to je dôležité, aby ľudia vedeli, že už to nie je ako kedysi, že sa najprv robí jedno oko, potom sa zalepí, týždeň sa nefunguje a potom sa robí ďalšie, že je to fakt akože veľká pohoda. A myslím si, že sme si to aj celkom užili. Pokecali sme si. Ľudia sa boja toho, že pohnú okom počas operácie. Ale ak som to dobre vnímal, tak tam sa vlastne ten stres pritlačí na oko a nedovolí ten pohyb? Ten stres sa nepritlačí na oko, to je to, čo bolo možno trošku nepríjemné, však vy poviete možno sami, ako ste to prežili, aký bol ten pocit. My použijeme takú kontrolu pomocou ako špeciálneho vákuového prstenca, ktorý sa pricucne alebo prisaje na oko a vďaka tomu sa to oko nemôže hýbať hore, dole, ani doprava, ani doľava a je fixované v jednej polohe. A tie naše lasery sú tak presné, že oni dokážu detekovať stratu toho podtlaku na výške 10 mm ortuti, čiže 10 torov ako keby. A keď to prekročí tú bezpečnú hranicu, tak ten zákrok radšej prerušia, než by sme mali riskovať poškodenie oka. Hej, iba taký jemný podtlak som vlastne cítila. To bolo možno jediné, čo bolo, že nedá sa ani povedať, že bolestivé, ale diskomfortné, ale naozaj iba ten podtlak. A potom to bolo už iba zaujímavé sledovať, ako to tam vyťahujete a... Ešte čo je možno dôležité povedať je to, že máte červené oči. Hej, vyzerám ako Dracula. Áno, a tie oči budú takéto červené ešte asi 1-2 dní. Je to preto, že tam samozrejme to oko vie, že sa nám dial nejaký zákrok a to, že tie očka začervenajú, je prirodzená ochrana, alebo chcú to tkanivo, na ktorom sa ten zákrok robil, trošku prekrviť, zásobiť ho nejakými potrebnými látkami. Čiže to začervenanie sa stratí v priebehu 1-2 dní. Dobre. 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 Tak ďakujem. Tak ešte raz. Sa. Ďakujem. Super zážitok. Ďakujem. Tak ako si to prežíval? Však videl si, že to je v pohode a že... Ako reálne si viacej ako keby vyvedený z toho stresu, že nevieš, čo ťa čaká, ako reálne z tej operácie a z toho, čo sa deje v tom oku. No, už sa nachádzame u mňa doma. V spálni. Ja som teraz asi hodinku po zákroku
Zhodnotila by som to asi tak, že som v pohode. Troška samozrejme človek cíti, že tam mal nejaký zásah na tých očiach, ale že by ma to nejako bolelo, alebo že by som niečo nejak extrémne pociťovala, to vôbec. Veľmi som inak prekvapená, že ja som mala reálne fakt akože veľkú dioptriu a ja vidím. Už to opakujem podľa mňa 20 krát, ale hneď po operácii vlastne som začínala vidieť a každou hodinkou alebo pol hodinkou je to lepšie a lepšie. Takže je to pre mňa úplne že neuveriteľné, ale každopádne je odporúčané si doma potom, keď človek príde z operácie, lahnúť, trošku zavrieť oči, aby si odpočinuli. Takže presne to idem teraz spraviť. Ešte sa niečo asi najem malého a pôjdem si lahnúť, skúsim zavrieť oči a ozvem sa vám asi večer, že ako to vyzerá. Ale pán doktor mi slúbil, že večer už môžem krájať cibulu a variť polievku, takže teším sa. Pamätáš si tú operáciu celú? Hej, bolo to veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé. Veľmi, akože ten prvotný moment, lebo človek nevie, do čoho ide. Takže najprv, keď začne ten potlak, aj napriek tomu, že pán doktor teda to opisoval dopredu, ten človek má pocit, že Ježišmaria, že čo to bude, ale v momente, ako sa to tak nejak nasaje a hovorí pán doktor, že sekcia, tak vtedy to akože začne rezať, to je len taká bodka, potom začne pracovať asi ten laser vo vnútri oka, tak je to skôr, by som povedala, také, že vôbec nie je bolestivé, vôbec nie je nepríjemné. Ja som skôr bola taká, že veľmi zvedavá, že som chcela vidieť každý ten aspekt toho pohybu a bolo to veľmi zaujímavé vidieť. Potom vlastne ten prvý krok je teda tá sekcia, ten prechod toho lasera v každom, najprv jedno oko, potom druhé oko, potom sa presuneme na ďalší stroj a tam vlastne pán doktor vyberá nejakú časť z toho povrchu nejakou pinzetkou a to bolo najprv také, že začal mi rozprávať, tak aby ma upútal niečím iným, aby som nad tým veľmi neuvažovala, tak som vedela, že asi to bude nepríjemné, ale ako začal to tak pomaličky vyťahovať, aj som tú pinzetku videla, tak človek si najprv tak sa zlakne, že bude to asi bolieť, ale potom ho viac začne zaujímať to, že vlastne vidí, ako sa to tam celé hýbe, vlastne úplne v priamom prenose, takže to bolo veľmi zaujímavé. A pri tom druhom oku už som vedela presne, že do čoho idem, takže už som bola skôr taká zvedavá, že som to vyslovene chcela vidieť. No. A naozaj ten zákrok je veľmi, veľmi krátky a je to veľmi príjemné. Veľmi podľa mňa záleží aj od tých ľudí, akí sú, či sú naozaj takí, akože, že dávajú tú energiu, či vedia toho človeka upokojiť. A pán doktor bol úplne že skvelý srandista, aj mrkva bola super a aj sestričky. Takže ja si vravím, že prečo som čakala tak dlho, ale podľa mňa všetko v živote má svoj správny čas a je to super. Teším sa. A teraz, keď sa pozriem, normálne tam vidím tie budovy proste. Je to inak, veľmi je to dojemné a veľmi je to halusno. Takže preto znova sa opakujem, ak nad tým uvažujete a chceli by ste proste vidieť ako ja a máte proste veľké dioptrie. Ja naozaj som bola tak, že keď som sa ráno zobudila, tak som niekedy nevedela ani trafiť do dverí. Fakt akože veľmi zle. Tak smelo do toho. Samozrejme, treba skontrolovať celý ten zdravotný stav. Celkovo oko, či je zdravé, či tam nie je nejaký problém. Ja som bola že úplne že ideálny pacient, úplne zdravá. Aj tá forma, alebo teda ten laser, ktorý mi to robili, každý človek sa hodí na niečo iné, takže ja som mala ako keby takúto najšetrnejšiu, že mi tam robili len takúto ďubku, miesto toho, aby mi asi vyrezávali celý ten epitel, možno hovorím kraviny, ale ja si to takto nejako pamätám. Takže je to vyslovene také akože najšetrnejšia metóda, aj vzhľadom na to, že športujem a no tak chcela som, aby to nebolo, no. Čo sa budem tváriť. No. A bola som vhodný kandidát, hlavne to je podstatné povedať. No. Takže som veľmi spokojná a neviem ešte, lebo stále je to, že vidím, ale mám taký ako keby mliečný povlak. Ako keď si dáš špinavé okuliare na oči. Niečo také. Že vidíš, ale proste také čmuji. Ale fakt, že každú chvíľu je to lepšie, že toto keď zmizne, tak budem vidieť úplne, že ostro.
Bolo počas tej operácie niečo, že ťa prekvapilo, alebo že si pocítila strach v nejakom momente? Ja si myslím, že iba ten prvý moment, keď človek proste príde do tej situácie, že bože, dobre, tak teraz sa to ide diať, teraz idem operácia, proste teraz sa to začína, tak ja si myslím, že to je o mnoho viacej stresujúce, že ten človek si robí väčší stres a viac ho vyvedie z miery ten stres, ako samotná jeho operácia. Naozaj je to úplná pohoda. Úplná pohoda, ale ja viem, že aj napriek tomu, že vám to všetci budú hovoriť, aj tak každý človek, čo ide na tú operáciu prvýkrát, má nejaký rešpekt a strach. Je to prírodzené, ale je to úplne v pohode. Fakt. Je nejaký odporúčaný vek, kedy by človek mal podstúpiť tú operáciu? Oni tam práve hovorili, že cca nejakých 20 až 35 rokov je odporúčaný vek, ale ja napríklad, keď som mala 20 rokov, tak som mala nižšiu dioptriu, ako mám teraz. Takže určite lepšie, že som išla teraz, lebo teraz už mám takú stabilnejšiu pár rokov. A tým pádom, kebyže idem ako 20-ročná, by sa mohlo stať, že by som znova musela mať okuliare, alebo nosiť okuliare. A potom tá horná hranica je, že 40-45 tuším vraveli, ale asi to záleží celkovo od toho človeka, akým spôsobom žije, ako je celkovo fit, ako má zdravé oči. Takže niekedy možno aj ten človek, čo má 40 rokov a má nejaký problém, nie je vhodný kandidát, a naopak 45-ročný pán, ako tam bol vlastne vedľa mňa, bol úplne vhodný, lebo mal proste to oko zdravé. Takže nie je to len o tom predku, tam, kde sa operuje, ale celkovo o celom tom oku, aby bolo fakt fit. No. Takže tak. Super. Nebudeme ťa zdržiavať, mala by si oddychovať, takže čo sa chystáš robiť najbližšie hodiny? Vyskúšam si láhnuť, ale aspoň zavrieť oči. Mala by som aspoň na chvíľočku zavrieť oči. Ľudia vravia, že teda akože po pol hodinke, keď prestane to umrtvenie účinkovať, tak to bolí, ale mňa to nebolí. Tak neviem, možno som nejaká iná. Proste je to fajn. Takže idem si láhnuť, idem si zavrieť oči. A idem ale teda si dať nejaký snack, nejaké jedlo, a večer budem normálne variť večeru a starať sa o dieťa. A ešte zásadná otázka, kedy môžeš cvičiť? Tak pani doktorka mi povedala, že týždeň, aby som teda necvičila, asi pretože pozná, aké mám tréningy. Pán doktor povedal, že môžem ísť, ale že teda si mám dať čelenku, aby jednoducho ten pod nezasahoval do toho oka, ale asi si myslím, že ten týždeň vydržím, pretože naozaj tie ťažké váhy, pre istotu, jednoducho teraz znova som sa vrhla do ťažších váh, teda nie úplne ťažkých, ale proste také stredné váhy, tak keď si dám 50 kg na výpady, tak asi nepôjdem 2 dní po operácii, no počkám. Ten týždeň počkám, ale má byť krásne počasie, takže to využijem na prechádzky vonku a načerpať troška energie aj takej proste letného nádychu troška, už však už je pekné počasie. No. Takže týmto vás chcem pozdraviť a ešte raz povedať do it. Just do it. Bye bye. No a ja vám dám takýto posledný update. Akurát sa si kvapkalo do očí. To mám za dlh malé horáčky. Akože je to začervenané, ale Vidím. Nič ma nebolí, nič ma neobťažuje a neviem už, čo by som vám povedala. Už si pripadám takom trápne. Ja si myslím, že toto bolo moje najlepšie rozhodnutie posledné roky. Fakt. A aj som si donesla tie okuliare, neviem, kde som ich dala. Ale asi ich zahodím do koša. Veľmi som šťastná. Teraz mám vlastne kvapkanie do očí a ešte si dám pred polnocou o pol dvanástej. Nie. O pol jedenástej si dám posledné kolo asi a pôjdem spať. A som zvedavá, že ako budem ráno vám totiž natočím,
Ale teda akože však vidíte, už asi nič prevratné alebo nové sa nestane. Proste vidím. A je to momentálne 6 hodín od operácie. Bez bolesti, bez hociakého nejakého diskomfortu. Proste ako nová. Hello. Dnes máme deň po práci a dobré očka sú červené stále. Ale teda ráno som bola na prvej kontrole pooperačnej, ktorá dopadla úžasne. Teda pani doktorka zhodnotila, že pravé oko je už úplne, že 100%, ľavé oko ešte troška dobieha. Možno je to aj tým, že tam bol ten väčší cylinder, neviem, to by musel asi lekár zhodnotiť, ale každopádne vidím. Taký ten mliečný povlak, o ktorom ja som stále vravela, bola vlastne tá ochranná šošovka, ktorú som mala po operácii, preto aby mi vlastne ochraňovala to oko. A to mi dnes vybrali a jednoducho proste vidím, úplne ostro. Ja sa tu teraz pozerám na ten náš výhľad, čo tu máme z okna a vidím všetky tie domy absolútne ostro. Ako keby som mala šošovky, takže ja som mala ešte večer takú tendenciu, že som išla do kúpeľne a vravím si, že dobre, však idem sa odličiť troška, akože vyčistiť si pleť a vyberiem si šošovky a potom si vravím, že ja žiadne šošovky akože kontaktné nemám. Takže to je 25 rokov zvyku, na ktorý si budem musieť odvyknúť. A ráno znova som hľadala hneď okuliare na ľavu, tam, kde ich mám vždy položené, že či ich namatám a neboli tam. A uvedomila som si, že ich vlastne nepotrebujem. Takže asi to bude chvíľočku trvať, kým si zvyknem na to, že vidím. Ale každopádne prvé otvorenie oka bolo ráno možno troška také, že suchšie. Že som cítila, že musím vyslovene rozlepiť tie oči a mala som ich také troška akoby viacej potiahnuté, ale vravím, v rámci hodiny som, alebo hodinky a pol už som bola vlastne na tej prvej kontrole, tam mi už dali tú šošovku dole a normálne som odšoferovala sama aj tam, aj späť, aj zaparkovala, dokonca aj celkom dobre a malého odviezla do škôlky a všetko bolo úplne v pohode. Potom som vlastne prišla domov, najedla som sa a išla som sa prejsť. Potrebovala som sa vyventilovať zo všetkých emócií a bola som na Železnej, hodinku som sa prešla. A možno som mohla dať iba takže pol hodinku, lebo už som potom cítila, lebo človek je taký náspidovaný z toho čerstvého vzduchu a zo všetkého z emócií, lebo je proste šťastný, že to má za sebou, že vidí, že všetko je super a že je to naozaj proste easy peasy lemon squeezy. A v tejto emócii som teda prešla asi hodinku, tam a späť. A prišla som domov, najedla som sa a troška ma začala boliť hlava, ale to som čítala, že je teda časté. Ja si to predstavujem asi tak, že je to vlastne, že mozog si musí zvyknúť na to, ako oko inak vidí. Možno to hovorím úplne inak, ale takto si to ja predstavujem. Takže vyslovene ma bolela hlava z tých očí. Ale inak, pocitovo, ako spomína veľa ľudí, že nejaký piesok cítia v očiach alebo také niečo, ja som toto vôbec nemala. Je pravda, že ja mám naozaj tú moju nejakú hranicu tej bolestivosti veľmi vysokú, takže ja zvládnem veľa, ale jednoducho už po tej 18. hodine včera som naozaj necítila ani žiaden diskomfort, ani žiadnu bolesť, ani nič. A
ani neviem, že aj sme sa bavili s kameramanom, že teda koľko dní ten vlog potiahneme a vravím mu, že asi úplne stačí 2-3 dní, lebo ja už neviem, o čom by som ďalej potom rozprávala. Jednoducho naozaj dnes deň po operácii mám v podstate asi 24 hodín po operácii. Vidím ostro, nič ma nebolí a nemám žiadne nejaké vedľajšie pocity alebo niečo, že by som nejakým spôsobom niečo prežívala. Takže som samozrejme veľmi šťastná, že operácia dopadla dobre, lebo naozaj sa môže stať pri hociakej operácii, že niečo proste nevidie. Môže byť lekár najväčší špecialista vo svojom obore, čo ja som presvedčená, že pán doktor Veselý je najväčší odborník, akého tu máme. A môže byť aj ten človek úplne v najlepšej kondícii, ale môže sa niekedy niečo proste stať. Blbosť úplná, ja neviem. No, blbosť. Malý by prišiel zo školky a tresol by mi do oka napríklad, hej. A už by som mala úraz proste po operácii. No, hoci kedy sa môže hocičo stať. Ale som rada teda, že som fit a že to mám v podstate za sebou. A stále si tak vravím, že prečo som to neabsolvovala skôr, ale asi to má všetko svoju postupnosť. V podstate dnes mám 35 rokov a naozaj si myslím, že ten zrak už som mala taký ustalený niekoľko rokov. Ešte si myslím dokonca, že ten pôrod mi to troška možno zhoršil, ale už 2 roky po porode som, to znamená, že posledné 2 roky, že už mám ten naozaj zrak, už ten zrak je naozaj ustalený a je super, keď človek vie, že je to ustalené a vie, že proste už s tým potom nebude musieť manipulovať. Proste vidím a je to stále také zvláštne, stále mám taký pocit, že to nie sú moje oči. Ale to je len preto, že som bola zvyknutá na to, že som mojimi očami nikdy nevidela. Takže, no, kvapkám kvapky, 3 rôzne kvapky, 5-krát denne. Dávam si teda pozor na to, aby som nebola v nejakom prašnom alebo zafajčenom prostredí. A dávam pozor proste celkovo na čistotu rúk, na hygienu, aby náhodou sa nestala nejaká infekcia, aj keď si myslím, že všetky tie kvapky, ktoré mám, aj antibiotické, aj tie ostatné sú také akože čistiace a protizápalové, takže by sa nič nemalo už stať, ale tak pre istotu. Ako by som toto zhodnotila? Pre mňa je to úžasný zážitok. Naozaj úžasný zážitok. Ja som si tú operáciu, možno to bude znieť troška divne, ale ja som si ju naozaj užila v tom zmysle, že ono samozrejme, že človek tam ide s takou neistotou, troška sa bojí. To prvé oko je ešte také, že dobre, že čaká, že kedy to príde, ale potom keď zistí, že vlastne to je všetko, že sa nemusí bať, tak potom už ho to zaujíma, lebo proste človek vidí, ako ten lekár sa mu špára v oku. A vidíš to proste z prvej rady. Takže je to naozaj zaujímavé to pozorovať, akým spôsobom to proste aj tú jemnú časticu, ktorú vlastne potom lekár vyťahuje pinzetou, ako to vyťahuje, ako s tým pomaličky manipuluje. Pre mňa to bolo úplne, že wow, fakt. Je neuveriteľné, čo tá veda a celkovo medicína dokážu. A som za to vďačná. Myslím si, že klinika žiadna v dnešnej dobe už by nemala oči, ktoré nie sú úplne 100% zdravé operovať. Ale však, no, čo si budeme. Každopádne treba vedieť, na čom ten človek je a či vôbec je vhodný na operáciu. A ak je vhodný na operáciu, tak na aký typ lasera. Ja som už hovorila, že vlastne ja som bola na silk metóde. To je taká, by som povedala, že najšetrnejšia, kde naozaj spravia iba takú malú dierku, cez ktorú sa potom dostanú dovnútra do oka, kde vykonávajú potom ten úkon vnútri oka a potom vyťahujú tú časticu von. Takže je to také akože pochopiteľné, že to najmenej bolí. A ja som hlavne chcela túto metódu kvôli tomu, že športujem a že mám taký pocit, že je to najviac safe. Každopádne
ak si si neni istá, či toto je pre teba, alebo sa toho bojíš, alebo nevieš, či máš v rodine nejakú vrodenú vadu, nejaká teta, babka, mali niečo, proste nie si si istá, že či je to vhodné pre teba, chod si dať aspoň vyšetriť oči a zisti, na čom si. Nech ti lekár, profesionál povie, či si vhodná alebo nie si vhodná a aké sú tvoje možnosti. Bez toho to nehač to do koša, bez toho, aby si vedela, na čom si. Takže pán doktor Veselý má vlastne tri rôzne kliniky v Bratislave, v Košiciach a ešte jednu, myslím, v Poprade, ak sa nemýlim. Alebo Trepem? Áno, v Poprade. Každopádne vám všetko napíšem do popisu a vrelo odporúčam. Naozaj. Čaute.